Máme za sebou ďalší mesiac a ja vás vítam pri ďalšom videu. Za tento mesiac som prečítala 8 kníh, za čo som na seba hrdá, pretože koncom mesiaca sa už začala škola a už naozaj nebolo toľko času na čítanie, koľko by som chcela. Začneme hneď knižkou, ktorá je úplne iným žánrom, než som zvyknutá čítať. A takýto žánr by ste v mojej knižnici ani nenašli. Ale náhodou som veľmi rada, že som tejto knižke dokázala dať šancu, pretože ma veľmi príjemne prekvapila. Bola to knižka Anarchorance od slovenskej autorky Ivety Pernišovej. Ja som počas čítania tejto knižky točila aj vlog a dúfam, že už čoskoro bude zverejnený. Knižka hovorí o mladom dievčati menom Lyra, ktorá je unesená zo Zeme na neznáme miesto. Až postupne zistí, že je na planete zvanej Anarchorance a spolu s ňou bolo unesených niekoľko ďalších pozemšťanov, no a ona zisťuje, prečo vlastne uniesli a na čo ich tam potrebujú. Okrem toho sa nachádzame vo vesmíre, v ktorom je ešte niekoľko ďalších planet. V knižke je spomenutá planeta Valakria, kde žije princezna Vanil a jej matka Královna, takže tam žije kráľovská rodina a v knižke taktiež sledujeme ich život. A potom ešte planeta Rian, ktorá je momentálne vo vojnovom stave. Je na ňu vyslaný jeden z obyvateľov planety Valakria kvôli tomu, aby tam splnil misiu kráľovskej rodiny. Hlavná hrdinka Lyra je podľa mňa veľmi odvážna a stotožňovala som sa skoro so všetkým, čo robila. Samozrejme, keď sa ositnete na neznámom mieste, tak ako prvé vám napadne veľa otázok. Kde ste, čo sa vám stalo, prečo ste tam a ako ďalšie sa snažíte utiecť. Inak to nebolo ani v tomto prípade. Lyra a ľudia, ktorí boli spolu s ňou unesení, sa pokúsili niekoľkokrát odtiaľ utiecť a nie vždy to dopadlo podľa ich predstav. Knižka je písaná v krátkych kapitolách, ktorých každá sa odohráva na inej planete a je rozprávaná z pohľadu inej postavy. Ako je písané na obálke, ide o tri planety, ktoré majú tri rôzne osudy, ale preto majú jedného spoločného nepriateľa. Knižka má veľmi prekvapivý záver. Veľmi som sa bála, či sa vôbec dočítam nakoniec, pretože má vyše 400 strán a je to žáner sci-fi, s ktorým ja naozaj nemám dobré skúsenosti, mňa nejak zvlášť sci-fi nebaví. Ale napokon som veľmi rada, že som knižke dala šancu, pretože ma veľmi príjemne prekvapila. Postavy, ktoré tu boli opísané ako keby som ich videla pred sebou naživo, dokázala som sa s nimi stotožniť. Takisto sa mi páčilo, že keďže autorka musela vymyslieť nielen nový svet, ale dokonca nový vesmír, tak samozrejme potrebujete získať nejaké informácie o mieste, o ktorom čítate, aby sa vám čítalo lepšie. Tieto informácie tam autorka vkladala na základe dialogov medzi hlavnou postavou a obyvateľmi Anarchorance alebo medzi rôznymi obyvateľmi tých planet navzájom. A to bolo naozaj úžasné, pretože som nemala pocit, že čítam len siahodlhý opis, ale bol to dialog, v ktorom som sa veľa dozvedela, takže super. Pokiaľ viem, autorka by už teraz mala písať druhý diel. A ja už teraz premýšľam nad tým, že si ho vážne zase kúpim. Mimochodom je to jedna z mála noviniek v mojej knižnici, pretože knižka vyšla len minulý rok. Ani by som sa do nej nebola pustila, ale všimla som si, aké úžasné ohlasy má. Tak som si povedala, že idem to skúsiť a rozhodne neľutujem. Knižku som získala s podpisom autorky, za čo som jej ešte raz veľmi vďačná. Ďalšia knižka, ktorú som prečítala, bola tentokrát klasika a je to knižka s názvom Osud je černý jezdec od George Eliotovej. Od tejto autorky som ešte nič nečítala, ale mám od nej doma jej najznámejšie dielo Middlemark, do ktorého som sa ešte nepustila, pretože vyzerá byť celkom rozsiahle, ale práve preto som rada, že som si prečítala niečo také menšie a kratšie. Aspoň som zistila, že štýl písania a vyjadrovania tejto autorky mi naozaj sedí, takže sa môže pustiť aj do niečoho väčšieho. Knižka má inak okolo 160 strán a obsahuje dve poviedky. Prvá bola s názvom Opona budúcnosti. Ja som si musela vziať notebook, kde mám poznámky k tejto knižke, pretože si to zase nepamätám. Opona budúcnosti je vlastne retrospektívne rozprávanie starého muža, ktorý na sklonku života opisuje svoj život. Opisuje ženu, ktorú stretol a vzal si ju za manželku a opisuje svoj zvláštny dar, vďaka ktorému sa naučil vnímať emócie iných ľudí a vidieť budúcnosť, keď to môžem tak povedať v úvodzovkách. Vďaka svojmu nadaniu zistil pravdu o žene, s ktorou sa oženil a to ho priviedlo v podstate do zúfalstva.
Poviedka bola o jeho pocitoch, o pomeroch v rodine, pretože on bol práve druhý syn nejakého bohatého človeka, takže že získal vlastne bohatstvo iba kvôli tomu, že ten jeho starší brat zomrel a vďaka tomu vlastne získal aj tú ženu, pretože sa mala pôvodne vydať za jeho staršieho brata. Druhá poviedka s názvom Bratr Jakubek je poviedka o mladom mužovi Dávidovi, ktorý sa rozhodne opustiť svoju rodinu a ísť do sveta, ale ešte predtým sa rozhodne ukradnúť svoje mame peniaze, ktoré celý život šetrila. Na nešťastie pri tomto čine ho prichytí jeho starší brat, ktorý je očividne mentálne postihnutý. A o niekoľko rokov, keď sa znovu stretnú, tak Dávida dobehne karma. Obidve tieto poviedky boli veľmi dobre napísané, bol to taký pomalší a rozvláčnejší štýl písania, ale mne sa to veľmi páčilo. A páčili sa mi tam aj niektoré citáty, metafory, ktoré tam boli použité. Takže už teraz sa veľmi teším na ďalšiu knižku od tejto autorky. Zároveň pre tých, ktorí začínajú čítať klasiku, tak toto je knižka, ktorú určite odporúčam, pretože sa číta fakt jednoducho a máte ju prečítanú za chvíľku. Inak teda dostala 5 hviezdičiek z 5. Ďalšia knižka, ktorú som neprečítala, ale len dočítala tento mesiac, bola Emočná alchymia od autorky Tary Bennett Golemanovej. Ja som túto knižku čítala už pred niekoľkými rokmi, ale nedokázala som ju vtedy oceniť, možno preto, že som ešte nemala také znalosti z oblasti psychológie, ako mám teraz samozrejme. Ale napokon táto knižka bola pre mňa veľmi zaujímavá a musím povedať, že mi veľa dala. Autorka spája buddhistické učenie a psychológiu, čo je smer, do ktorého sa veľa psychológov radšej nepúšťa, pretože predsa len psychológia skôr uznáva všetko, čo je vedecky podložené, než teda buddhizmus, ale v tejto knižke, okrem toho, sa autorka venuje tomu, ako fungujú naše emócie, myšlienky, ako ich môžeme ovplyvňovať, ako ovplyvňujeme rôzne myšlienkové systémy, ktoré nás ovládajú. A vlastne vždy na konci kapitoly je tu taký súbor rád z tej kapitoly. Knižka je fakt písaná veľmi pekne, len ja som ju čítala tak, že som si väčšinou vyberala odtiaľ to, čo som chcela, pretože celkovo sa mi čítala naozaj zle. Tým, že je taká... No je tam jednoducho strašne veľa tém a prišlo mi zbytočné čítať o niečom, čo momentálne v živote nepotrebujem využiť alebo úplne nechcem využiť. Skôr som sa zamerala na to, čo ma osobne trápi a s čím by som chcela pomôcť. Celkovo ako knižku odporúčam, je to fakt dobré čítanie, len sa musíte trošku viacej sústrediť, aby ste vedeli, o čom čítate. Knižka nakoniec dostala 4 hviezdičky z 5. Ďalšia knižka, ktorú som prečítala, bola opäť v online forme a tentokrát to bola Bostonianka od autorky Anity Diamond. Toto bola knižka, ktorej som sa dostala celkom náhodou, ja som iba tak niekde našla v levných knihách, len som si ju nechcela kupovať, pretože tamto poštovné na Slovensku je naozaj desivé a tá knižka stála nejakých 29 korún českých, takže by sa mi to vôbec neoplatilo. Tak som si ju potom kúpila v online forme. A opäť je to krátky príbeh, ale odohráva sa na začiatku 20. storočia. Hlavná hrdinka sa volá Eddie. Na začiatku knižky už má 85 rokov a je to retrospektívne rozprávanie, opäť. A hovorí o svojej vnúčke o tom, ako prežila celý svoj život, pretože ona sa so svojimi rodičmi prisťahovala do Ameriky na začiatku 20. storočia. Okrem toho tam sledujeme pozadie celej tej jej rodiny, o tom, ako jej rodičia nemajú šťastné manželstvo, o tom, ako sa jej staršia sestra vydá a potom ju postihne jedna tragédia za druhou, o tragédiách jej ďalšej sestry. A knižka bola fakt úžasná. Toto bolo vážne prekvapenie, ja som si ju kúpila len kvôli tomu, že nemá nejaký zvlášť veľký rozsah a že som zvedavá, o čom to bude, lebo je to trošku zase z úplne iného žánru, než väčšinou čítam. Mňa úplne začiatok toho 20. storočia Amerika väčšinou neberie, ale táto knižka bola vážne super, pretože nie len, že sme sa zaoberali životným príbehom Eddie a jej rodiny, ale v pozadí sa tam odohrávala najskôr prvá a potom druhá svetová vojna, okrem toho epidémia španielskej chrípky, celkovo vtedajší postoj mužov k ženám sa tam veľa rozoberá, dokonca až také nepríjemné témy. Skvelá knižka, úžasný príbeh a ja som jej dala 4 hviezdičky z 5. Ďalšia knižka, ktorú som prečítala, bola jedna z tých, ktoré mi zase tak dlho ležali na poličke a to bol Král Paríža od autora s priezviskom Endore, pretože neviem prečítať to meno. Nevadí. Knižka opäť z antikvariátu na veľmi kvalitnom papieri, takom lesklom, takže je fakt ťažká. Pôvodne iná knižka vyšla v 60. rokoch, sa mi zdá ešte, áno.
A teda bola preložená, takže vyšla na Slovensku, je po slovensky. A táto knižka rozpráva životný príbeh Alexandra Dumasa staršieho. Aj to jeho meno by sa malo čítať inak, ale ja to naozaj nebudem tuto skúšať, pretože to zase spotvorím a vo výsledku nebudete vedieť, o kom hovorím. Ale inak, nie je to autor Dámy s kameliami, je to otec autora Dámy s kameliami. Toto práve bol ten Alexander Dumas, ktorý napísal Troch mušketierov po 20 rokoch, alebo Grófa Monte Christa. A okrem toho strašne veľa divadelných hier a rôznych poviedok, publikoval časopisy, vydával svoje vlastné časopisy. Jeden z najvýznamnejších umelcov a predstaviteľov romantizmu v 19. storočí. Knižku som tak dlho odkladala, pretože je to knižka z antikvariátu. Myslela som si, že bude asi písaná starým jazykom a že ma to asi nebude úplne baviť, pretože tieto životopisy niekedy bývajú fakt nudné. Ale tento bol úžasný. To bolo dynamické, bolo tam spomenuté všetko, čo by som o tom autorovi chcela vedieť. Všetky tie dôležité záležitosti z jeho života, všetky podstatné veci. Hoci autor síce trošku skáče, niekedy sa ocitáme na začiatku Dumasovho života, potom postupne prechádzame, ako sa potom postupujeme, ako sa dostal do Paríža, ako sa stal slávnym, potom zase skočíme niekde na koniec jeho života a potom zase pokračujeme tom, čo sme začali, ale vo výsledku to tej knižke vôbec neublížilo a dostala 5 hviezdičiek z 5. Ak chcete kvalitný životopis, tak toto bolo naozaj úžasné. Okrem toho autor, tuto ten, bol ešte autorom mnohých ďalších diel, takisto o Casanovovi, myslím, písal, o Voltaireovi, a neviem ešte čo ďalšie, ale tiež to boli zrejme životopisné diela. Ďalšia knižka, ktorú som prečítala, bola opäť iný žáner, tentokrát to bola motivačná literatúra. A to je knižka s názvom Môžete byť šťastný, nech sa deje čokoľvek, od autora Richarda Carlsona. Od tohto autora som, myslím, ešte nič nečítala, ale vzhľadom tomu, že je to zase taká úplná knižočka, som sa rozhodla, že si ju prečítam, už som ju mala na poličke dlho. A musím povedať, že táto knižka bola naozaj dobrá. Ide o to, či sa budete stotožňovať s názormi autora, pri motivačných knižkách je to väčšinou tak. Ale musím povedať, že tejto som celkom súhlasila s tým, čo autor hovorí. On predstavuje 5 princípov, ako si zachovať životný nadhľad. A to je nálada, pocity, žitie v prítomnej chvíli, vnímanie osobnej reality každého človeka a ešte mysel, áno, mysel. Myšlienky. Takže postupne nám predstavuje týchto 5 princípov a je to písané veľmi zrozumiteľným jazykom, čo sa mi páčilo. Vzadu na konci knižky už potom nájdete také akoby to, čo vám vysvetlil na začiatku, tie princípy, tak potom ich tu nájdete, že ako ich môžete aplikovať v praxi. Využite princípov v živote. A čo ma zaujalo, tak autor radí nerozhodovať sa v zlej nálade a neriešiť problémy v zlej nálade, pretože zlá nálada veľakrát skresluje naše vnímanie. A veľakrát si to aj neuvedomujem, až potom, keď som si to prečítala, tak mi došlo, že vlastne áno, že aj v skutočnom živote je to tak. Takže som s niektorými myšlienkami musela súhlasiť. Knižka dostala 4 hviezdičky. A potom tu mám 2 posledné knižky s podobným žánrom. Sú to horory. Prvá bola Sirotinec slečny Peregrinovej, Podivné miesto od Ransona Rixa, to je vlastne druhá knižka z tej série. Ešte len druhá, ja viem, už vyšla asi 7. alebo 8. Vážne neviem, ale videla som ju v Martinuse, medzi anglickými knižkami, najnovší diel. Neviem, či sa k nemu niekedy dopracujem, pretože ja som chcela prečítať túto druhú, aby som vedela, či si budem chcieť kupovať 3., 4. a zbierať celú sériu. Ale po tomto druhom dieli to vyzerá tak, že asi nie. Neviem, nakoniec dostal 3 hviezdičky. Ten prvý dostal, tuším, 4, alebo tiež 3. Oni tie knižky sú graficky krásne spracované, takže ma to fakt láka. Ani ten príbeh nie je taký príšerný, alebo teda nie, že by ma to vyslovene nebavilo. Skôr mi príde, že je to také. V tejto knižke sme opäť putovali. Celú knihu sme iba putovali. A inak sa tam nedialo nič. Inak, ak ste videli aspoň film, tak určite viete, o čom bol prvý diel. A toto je vlastne, hneď nadväzuje to na ten prvý diel, takže na mne sa končí ten prvý, tam začína tento druhý. Viete, že majú slečnú Peregrinovú zakliatú do vtáčej podoby a snažia sa jej pomôcť, popri tom musia utekať pred tými príšerami, ktoré
ich chcú zabiť, zničiť, ale to grafické spracovanie je úžasné. Každá tá knižka je takáto. Už kvôli tomu sa to oplatí si kúpiť. Ale no, ten príbeh. Neviem, možno ak nebudem mať čo čítať, tak po nich siahnem, ale... Alebo možno v angličtine. Už budem mať zase chuť na niečo anglické. Čo to posledná úplne super desivá. Posledná knižka, ktorú som čítala niekde v strede mesiaca, ale fakt neviem, kedy, už ich nezoraďujem, lebo si to nepamätám. A niekedy ich pridávam do Goodreads až potom, ako ich prečítam, takže to nie je úplne výpovedné. Bola knižka Okultace a iné povídky od Lairda Barona, tak nejak tieto mená. Túto knižku som si kúpila na odporúčanie jedného českého youtubera, ktorý si ju kupoval tiež a tiež sa chystal do nej pustiť. Neviem, či ju už prečítal, asi ešte nie. Ale teda dávam ho dole do popisu, samozrejme, aby ste mali odkaz na video, odkiaľ knižku mám. A hneď som ju teda aj prečítala. A musím povedať, že recenzie, ktoré na ňu boli, boli pravdivé. Tá knižka bola desivá asi tak, ako keď sa v tme prechádzate po vlastnom dome. Poznáte ho, ale očakávate, či vás niečo nevydesí? Nevydesí. Neviem, no. Obsahuje to niekoľko poviedok, ktoré sú dosť dlhé a celkom dosť nudné. Ako ja som sa snažila, jednu som ani nedočítala, pretože som sa v nej stratila. Neviem, ten štýl toho písania autora je nejaký zvláštny, taký chaotický hrozne. Ja som sa nevedela na nič sústrediť, no ja som zase vôbec nevedela, kde som a o čom čítam. Ale boli poviedky, ktoré ma bavili. To zase nie. Takže tak asi pol na pol. Niektoré boli dobré, niektoré boli horšie. Tie názvy tých poviedok, to čo bolo, to je akože... Neviem, kde na to ten autor teda chodí, ale... Každopádne, knižka bola v zahraničí veľmi oceňovaná a podľa toho, čo som čítala tu vzadu, dostala cenu Shirley Jacksonovej za najlepšiu poviedkovú zbierku v roku 2010. Shirley Jackson bola autorka Domu na kopci? Hill House. Určite budete vedieť. Takže som od toho zase veľa očakávala a zase tak málo dostala. Písala som na tú knižku aj recenziu, kde si ideš, tak môžete nájsť čerstvejšie informácie, pretože tu už si to fakt nepamätám. Ale vždycky hlavným hrdinom, alebo hlavnými hrdinami tých príbehov, poviedok sú dvaja ľudia, väčšinou je to manželský pár, alebo je to... V niektorých poviedkách bol dokonca homosexuálny pár. Ale vo výsledku to málo kedy býva... To rozhodlenie býva málo kedy strašidelné. No. Asi len pri jednej tej poviedke som sa vážne bála, no. Mňa to sklamalo, takže 3 hviezdičky z 5. Tak to bola posledná knižka a na dnes je to z mojej strany všetko. Budem dúfať, že sa vám toto video páčilo. Môžete mi napísať do komentárov, či ste niektorú knižku čítali alebo sa na ňu chystáte. Poprípade mi dajte nejaké tipy, čo čítate vy, pretože ja už naozaj neviem, čo by som čítala. Beletria už ma pomaly prestáva baviť. Tak už som ochotná skúsiť aj celkom iný žáner, než zvyčajne čítam, takže mi môžete pokojne napísať knižky, ktoré máte obľúbené. Kľudne do správ alebo do komentárov, ja si to vždy rada prečítam. A dúfam, že ak ste nastúpili do školy, tak sa vám darí, že želám vám veľa šťastia, veľa trpezlivosti. A dúfam, že ste zdraví, čítajte, majte sa pekne a teším sa pri ďalšom videu.